all for you. Freedom! Please make sure you have all your personal belongings and watch your step as you enter the train. For passengers with carts and luggage, please use elevators located at either end of the station platform. Sme zase v automatizovanom vlaku v San Francisku. Čaute, čaute, toto je 8. deň nášho výletu. Akorát sme v San Francisku, sme dorazili. Je tu zima. Je tu zima oproti Vidíte, že sme oblečení, je tu zima. Áno, a táto tu budova, to je náš hotel, v ktorom bývame, taký dvojhviezdičkový, taký starožitný, taký originál San Francisco, takže a uvidíme čo, nič nemáme naplánované, akorát teda Paťo na zajtra naplánoval výlet do Alcatrazu. Idem ho zavrieť, Takže uvidíte, čo všetko tu uvidíme my. Ako ideme kráčať. Hore kopcom, dole kopcom, hore kopcom, dole kopcom, San Francisco. Ubytovaní sme boli len pár minút pešo od Painted Ladies, kde sme mali nádherný výhľad na celé San Francisco. Mnohí nás zaviedli aj k mestskej radnici, no za zmienku určite aj stoja historické električky na linke F-Market and Wharves Line, ktorými sme sa na ďalší deň vydali do prístavu. Čaute, čaute, dneska je deň číslo 9 a ideme tam Zavrieť Romana. Vieš čo? Do Alcatrazu. Haha, konečne. Teba by mohli zavrieť. Ale nie. Ideme sa pozrieť, kde sa podarilo iba jednému človeku na svete utiecť. Copperfieldovi. Copperfieldovi? Nie, jeden väzeň utiekol. Hej? Jeden väzeň utiekol. Natočilo sa kopec filmov a uvidíme teda, ako to tam bude vyzerať. A bol tam uväznený Al Capone. Alcatraz dostal svoje meno po španielskom badateľovi, ktorý ho nazval La Isla de los Alcatraces alebo Ostrov Pelikánov. Postavený v roku 1850 pôvodne ako vojenská pevnosť, sa Alcatraz neskôr stal jednou z najznámejších federálnych väzníc. Pobyt tu bol taký prísny, že v istom období tu odsúdení mali zakázané sa aj rozprávať. Z Alcatrazu však nikto nikdy neunikol. Z 36, ktorí sa pokúsili o útek, bolo 23 mužov chytených, 6 zastrelených, 2 sa utopili, no a osudy posledných 5 sú dodnes neznáme, ale verí sa, že pri preplávaní zátokov sa museli buď utopiť, alebo ich zožral žralok. Ako federálne väzenie fungoval Alcatraz iba 30 rokov. Jeho fungovanie bolo tak nákladné, že v roku 1963 radšej ukončili jeho prevádzku. Krátko na to ostrov začali okupovať indiáni, ktorí dožadovali vrátenie ostrova na základe dohôd. Okupácia trvala až 19 mesiacov a síce ostrov napokon nedostali, kauza pritiahla pozornosť celej krajiny, čo malo za následok zlepšenie práv pre indiánov. And a guy who got caught was singing a song about hanging Jim Johnston from the old apple tree. Po návšteve kaviárne, kde natáčali posledný Matrix, bola našou ďalšou zastávkou ikonická Transamerica Pyramid. Postavená v roku 1972 s výškou 260 metrov, to bola donedávna najvyššia budova v meste. Kde sa nachádzame? Točí cable caru.
Nenechali sme si ujsť samozrejme ani jazdu cable carom, alebo po slovensky lanovkou. Tento unikátny systém dopravy v San Francisku je posledný funkčný na svete. Do dnešného dňa funguje ako mestská hromadná doprava, aj keď najviac využívaná je práve turistami. Ich vynálezcom bol v roku 1869 Andrew Smith Halliday a v dnešnej dobe sú v prevádzke už len 3 linky. Nabuhay ang Pilipino! They're waving at me. Yeah. Zaujímavosťou je, že vozidlá sú ťahané káblom, ktorý vedie pod zemou medzi kolajnicami. Pripájaním a odpájaním sa dá lanovým vozidlom previesť 62 zastávkami, čo využije ročne takmer 6 miliónov cestujúcich. Nedaleko konečnej zastávky bola aj známa Lombard Street s prezývkou najkľukatejšia cesta na svete. Čaute, dneska je 10. deň nášho výletu, ešte sme stále v San Francisku. Na izbe a akorát vyrážame za dobrodružstvami dnešného dňa. Ideme do múzea Cable Car, to sú tie lanovky, čo sme boli včera. A uvidíme čo ďalej, necháme sa prekvapiť. Čaute! Ktoré funguje aj ako strojovňa a depo pre lanovky, sme mali možnosť vidieť, ako sa podzemné káble z ulic San Francisca ťahajú a napínajú v živej prevádzke. Aktuálne sa nachádzame v strojovni vynikajúcich strojov názvom Cable Car, inak lanovka, nazvime to po slovensky, kde sú 4 káble poťahané po celom San Francisku a aktuálne sú tu High, California, Mason a Pavel, ktoré sú rozdielne natiahnuté, takže asi sú už dosť staré. A je to skvelé. Wow. Strojarina v praxi. Aj fotografie po ničivom zemetrasení v roku 1906, pri ktorom zahynulo viac ako 3000 ľudí a zničilo sa vyše 80% mesta. Dá sa teda povedať, že San Francisco doslova vstalo z popola. Tu aktuálne odtiaľto vychádzajú všetky cable cary ráno, keď sa začne smena o 8 na svoju linku. Samospadom dole, keďže tu nie je žiaden kábel. A idú na svoje jednotlivé linky, ktoré sú 4. Ako obdivujeme depo, si všimol aj jeden pracovník, ktorý nás pozval dnu poprezerať si reštaurované vozne, kde nám o nich aj kadečo povyprával. Akorát sme sa boli pozrieť, kam zachádzajú električky spínkať na dobrú noc a nás zavolali donútra mechanici, že sa môžeme ísť pozrieť na to parkovisko električek. Nám povysvetľovali, že majú tam dve úplne nové historické, ktoré majú zrekonštruované, povysvetľoval nám veci. 150 rokov stále. No. Ukážte mi na Slovensku električku, ktorá drží 150 rokov. Takže, wow. A bežne jazdia v premávke, takže... A bežne jazdia každý deň 40 plus 2 historické. A strašne milé od nich, že nás takto nehali, proste nám urobili VIP prehliadku. Doslova, lebo tam je zakázané fotiť, chodiť s elektronickými zariadeniami, pustili nás dovnútra, ukazoval nám, vysvetľoval. Nemám slov, Slováci, máme sa čo učiť. Čo učiť? Hlavne v ľudských vzťahoch. Presne tak. A teraz ideme do Chinatownu sa pokúkať.
Chinatown alebo čínska štvrť v San Francisku je tá najväčšia, ktorú nájdete mimo Ázie. Prví migranti z Číny sem prišli už v 50. rokoch 19. storočia. Pochádzajú odtiaľto aj známe fortune cookies, ktoré sa tu dodnes ručne vyrábajú. Tak a dneska je ďalší deň výletu nášho v San Francisku. Sme tu už posledný deň a akorát sme na Twin Peaks a máme výhľad na celé San Francisco. Potom pôjdeme ešte na Golden Gate Bridge, do Castro distriktu a tak. A zajtra už ideme do Yosemite. Tak. Mesto pôvodne známe ako Yerba Buena vzniklo predovšetkým vďaka Zlatej horúčke, počas ktorej sem prichádzali baníci hľadajúci zlato. To prilákalo aj obchodníkov, čo prispelo k rastu miestnej ekonomiky. Pre pracujúcich baníkov tu začal Levi Strauss v roku 1873 vyrábať nohavice s nitmi, ktoré dnes poznáme ako modré džínsy. Castro, ktoré bolo štvrťou pracujúcej triedy, sa prílivom námorníkov postupne transformovalo na jednu z prvých gej štvrtí v Amerike. Pôsobil tu aj Harvey Milk, ktorý bol prvým politikom v štátoch, ktorý sa nebal otvorene priznať svoju orientáciu. Žiaľ, rok potom, čo bol zvolený do úradu, bol zavraždený. Dnes je na jeho počesť pomenovaný letiskový terminál v San Francisku. Je 2,7 km dlhý a 227 metrov vysoký. Golden Gate Bridge, dokončený v roku 1937, bol najdlhším vysutým mostom na svete. Most mal mať pôvodne čiernu farbu a žlté pásy, no námorníctvo pripomienkovalo, že by most nebolo počas hmly vidno. A tak sa napokon rozhodli mu dať ikonickú červenú farbu. Mimochodom, hmla v San Francisku má aj svoje meno. Miestni ju volajú Carl the Fog a dokonca tejto hmle vytvorili aj účet na Instagrame. San Francisco na nás zanechalo skutočne veľký dojem. Mesto plné zelene, farieb, história milých ľudí nás načerpalo energiou pokračovať ďalej. No tento raz sa vydáme na cestu z mesta do prírody kalifornského pohoria Sierra Nevada.